Dnes točíme prezentačné video pre Autoklub Autičkári. Momentálne sme to Autičkári s Michalom. Ale Michal pozdravuje, šoferuje. Bacha, Jama. Michal šoferuje. Máme aj ďalší perlostný voz. A ďalší za nami. Ja tam nie je síce vidno. Takže zatiaľ je 11 hodín. Prišujte na 11. Deň treba začať raňajkami, tak sa ideme najprv nájsť. Potom uvidím, ako ďalej. Michal šoferuje. Michal sa snaží šoferovať. Dobrý deň. Kam by sme asi šli jesť? Pivo. Čo sa budeš? Nota. Nota. Vyrážame za Vládkom. Asistent Tomáš je pripravený na prevoz. To máš, že vzadu snad to vydrží, no. Tak, na postach. Materiál sme došli. Serus. Čau. Máš akú mriežku? No. Si nastriekal? No. Šikovne. Tá. No, tak sme tu, môžeme ísť. Práve sme dotočili dennú scénu konečne a ďaká Vládkovi z Video Pro Frame Productions, Vládkovi a Disa. Pro Video Frame, ne? Spokojnosť. Pro Video Frame. Spokojnosť? Spokojnosť. Spokojnosť. Podľa nemôžeš. A vyklepeme. Takže odnášame teraz do sídla Pro Video Frame Productions naspäť celý equipment požičaný. Matroš. Tu tak sedíme teda. To zmena, ale to, že som sedel predtým v Bentley a teraz tu. No, inak aj to Bentley bolo nádherné. Tak dúfam, že aj výsledok bude dobrý. Bude. Takže máme veľmi pekne. A teraz budem úplne osvetlený. No? No dobre, tak myslím, že sme skončili s natáčaním celého projektu. Videodenník. Yeah. Jak sa cítime? Yeah. Vynikajúco. No, prežili sme to všeobecne. Uvidíte potom na fotkách, ako to vyzeralo. A dúfame, že ten celkový efekt bude celkom uspokojivý. Neviem, aký máte z toho pocit. Vynikajúci. Dosť roboty. Myslím, že prežili sme to, tak to stojí za to podľa mňa. Ideme si podľa mňa niečo dať, lebo... Aspoň na 60%. Na 60% a hlavne asi... A nech to není z Čech. Nech to není z Čech, tak. No. Čaute, vidíme sa pri najbližšom projekte. Čaute, zaujímavé. Čaute.
dostanú do veľky.